Aby bola pokožka hladká a starostlivo ošetrená, potrebuje pravidelnú obnovu pomocou peelingu. Body Architect Scrub exfoliuje a vyrovnáva pokožku už počas sprchovania. Body Architect Scrub má moderný a jemný vzorec. Spojuje jemné čistenie, obnovu pleti a inovatívne zložky. Vďaka tomu je pleť hladká, jemná a starostlivo ošetrená. Scrub funguje vďaka špeciálnym exfoliačným časticiam. Prášok z kukuričného klasu a hydratovaný kremík jemne leštia povrch pleti. Pomáhajú odstraňovať zrohovatené bunky a robia pleť hladšou. Výsledkom je, že textúra pleti je rovnomernejšia a príjemnejšia na dotyk. Vo formule sa používa fermentovaný olej šunko. Počas fermentácie sa veľké molekuly rozdeľujú na menšie. Vďaka tomu aktívne zložky lepšie interagujú s pokožkou, to pomáha udržiavať jej regeneráciu a prirodzenú rovnováhu. Formula tiež obsahuje výživný rastlinný olej murumuru, získaný zo semien amazonskej palmy, ktorý pomáha zjemniť pokožku. Podporuje lipidovú bariéru a pomáha udržiavať prirodzenú úroveň hydratácie. Vďaka tomu je pokožka pružnejšia a starostlivejšia. Ešte jedna vlastnosť vzorca – jemný efekt žiarenia. Mikroskopické svetlo odrážajúce častice pomáhajú vyrovnať tón pleti, vytvárajú efekt dokonalej plochy. Výsledkom je, že pleť vyzerá hladšie a žiarivejšie. Body Architect nie je len starostlivosť, ale aj príjemné pocity. Aroma peelingu je vytvorené ako plnohodnotná parfumérska kompozícia. Otvára sa sviežimi citrusovými tónmi, odhaľuje kvetinové srdce a končí jemnou pyžmovou stopou. Pravidelné používanie peelingu pomáha udržiavať hladkosť pleti. Vyzerá rovnomernejšie, jemnejšie a starostlivejšie. Je to jednoduchý krok v každodennej rutine starostlivosti o telo. Jemné čistenie, obnovenie a komfort každý deň. Body Architect – prémiová starostlivosť o telo od Michy. Vyskúšajte Body Architect Scrub a objavte novú úroveň starostlivosti o pleť.